Rudlo, nevyzeráš dobré. Nem. O to som myslel, že aspoň trochu páčim. Jo. Čo ťa bolí? Tu páli, ja cítim taký tlak. To môže byť pankrás. Pankrás? Alebo žalúdok. Čo si ráno jedol? Chlieb a raňajky. No ale čo si raňajkoval? Tak to, čo vždy, kúpil som si 20 ako tresky, 3 rožky a ešte som si k tomu dal čipo šalát, lebo inak mi to nechutí. To nie je úplne ľahké. No a ešte musí byť igeš. Kóva mlieko a milujem osie hniezdo. To si zjedol hneď za tou treskou? Tak, poslanou vždy dávam sladké. Ja ešte v ladničke bol jogurt, dneska končila záruka, tak som zjedol aj ten jahodový. Tak to môžeš mať žlčníkový záchvat. To naozaj? Haló, kde ste? Rúdlo, tento tovar si mi ešte nenachystal na výdaj. Áno, idem na to. Ale on nemôže. On musí ísť k doktorovi. Prečo? Môže mať žlčníkový záchvat. To akurát dnes, keď máme kopec roboty a do doma voľno. Milka, ja to vydržím. Nebláznite, šéfe, veď môže skončiť v nemocnici. Tak utekaj. O, bež rýchle, ale nech ti niečo dá. Ja musím ísť do banky. A ja tu ostanem sama? Neboj, Milka. Budem ponáhľať.